skoro, ale bola som u babky. Čo je? Čo sa stalo? Lydia? No. Toto je čo? Antikoncepcia. Jak si mi toto mohla zrobiť? Ja som si myslel, že chceš mať deti. Ale láska, samozrejme, že chcem. Nechceš. A ja som sa tak tešil. Ja sa tak snažil, že by sme si zrobili babetko. Až teraz sa divím, že čo mnení. Vlastne ja sa nedivím, že čo mnení. Však ty si ma ošalila. Miki, to nie je také ľahké. Ešte je prískoro. A je jak prískoro? Ha? Však sme manželia. Už dlho. Ale ja ešte nechcem. Možno raz, teda určite raz. Hej, raz a kedy? O 10, 20 rokov? Miki, ale veď to pochop. Biznis sa rozbieha. Ja som šéfka. Veď by som to nemohla robiť ako tehotná, alebo ako žena na materskej. Klamala si mi. A ja som si myslela, že sa bavíme o všetkom. Ale veď sa bavíme o všetkom. Práve preto ti to hovorím. Odchádzam. Ja už sa na teba nemôžem pozerať, na takú, takú deti odmietajúcu. Miky, kam chceš ísť? Vrátim sa ku ňaňkovi. Ten mi vynadá, ale aspoň mi neklame. Miky, prosím, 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 porozprávajme sa o tom. Mňa to naozaj mrzí, prosím. Ja už sa s tebou nechcem rozprávať. A teraz odchádzam. Naisto. A už sa nevrátim. Láska.